Čau, Jakub, a ty? Tamara, a kam chodíš na školu? Na Komárno. Vážne? Áno, poď, ukážem ti. Naša škola. A prečo sa tak všetci radostne ponáhľajú? Neviem, poďme sa ich spýtať do tried. Dobre, poďme. Matematika. Že sú dobré pani učiteľky. No, hlavne kamaráti, pani učiteľky a potom, že môžem chodiť aj na hokej. Myslím, že tu veľa dobrých učiteľov a že dobre nás učí. Máme novú palubovku v telocvični. Mne sa páči, keď máme rôzne aktivity. Je to škola, ktorá má dobrú budúcnosť, keďže sa tu stále pridávajú nové veci. Sú tu dobré učiteľky a celkovo je tu dobrý kolektív. Fasáda. Potom automaty, poženský vzťah medzi žiakmi, učitelia, že berú ako škola hrou. No samozrejme úžasní učitelia, skvelý kolektív, ktorý sme sa tu našli a tento rok už je samozrejme automát a prerábka školy. Tady písanie a vytvárno, telesno. Písanie. Telesná. Matematika. Všetky predmety sú dobré, len sa treba učiť. Sú slovenčina. Áno. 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 Jasné. Áno, chodím. Určite nových kamarátov, nové skúsenosti a určite som sa toho veľa aj naučila. Úžasné priateľstva, zážitky, veľa srandy a samozrejme skvelé vedomosti. No tak naučila som sa tu toho veľa, ako sa v živote správať. No, vyzerá to, že sa im tu naozaj páči. Hej, chceš byť aj ty naša spolužiačka? Áno. Poď na komenčák.